A, ah, dobre, tak, aha, tak až túto, až teraz ma počujete. Takže zdravím všetkých Slovákov a Čechov, s vami Tadeáš a dnes ja vás vítam pri ďalšom livestreame a dnes to teda bude šachový livestream, takže dúfam, že sa vám bude páčiť. Uh, v intru, v intru v in, na začiatku tohto streamu, zjednodušenie to poviem, na začiatku tohto streamu ste videli, že te, tento, na tomto streame budeme hrať online, ale ke, tí, ktorí budete chcieť si so mnou zahrať, tak mi môžete poslať jednoducho výzvu. Moje meno na líčez je Tadea Šla. Uh, v čete som to dal s medzerou, ale je to bez medzery. No a teda môžete mi poslať výzvu a ja idem teda na Lichess sa pozrieť, čo sa tu deje. Takže, Dobre, um, pro, takže dostali sme prvú výzvu teraz od Radka 2006, uh, takže ja veľmi ďakujem, hneď si zahrám, ale ešte chcem povedať to, že uh, túto s sme uh, už pred týmto livestreamom hrali nejaké hry a uh, sme sa tak nejak pripravili na tento livestream. A ešte som som povedať to, že som... že Bol som teda v tieto časy taký neaktívny, ale teraz som sa dokopal k tomu dať nejaký live stream, ja už teda začnem túto hru. Uh, bol som teda taký nejaký neaktívny, ale teraz už som sa dokopal konečne tomu, k tomuto live streamu a chcem vám pripomenúť to, že v... že 22.5. áno, som zo som s kanálom Šachová akadémia alebo Bratislavská šachová akadémia som streamoval a uh, rozoberali sme tam nejaké partie ich uh, turnaju Šachovej akadémie a teda kto by mal záujem, tak môžete sa aj na tento stream pozrieť a ja teda idem začať už túto hru s túto zradkou takže, ok poďme na to takže Môžeme začať. Uh, ja si dám dole sluchátka. A môžeme teda začať. Takže, poďme na to. Um, čo teraz potiahneme? Ja som tu teda spravil napríklad tohto pešiaka. Som tu, spravil o, som tu spravil omylom. Pretože som vám ešte vysvetloval. Ale nevadí. Skúsime to aj s tým zahrať. Dobre, takže dáme si strelca. Radku spravil rošadu. My spravíme tiež. Um, počkať, počkať, počkať. Tuto, toto nemáte vidieť? Ne, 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 ne. Um, ja som ešte chcel toto Germany, e, teda toto nie. Hra, e, kde sme? Tu sme. Prepačte. Tak, toto si dáme. Ja sa pozriem, ako to je na live streame. Na live streame vyzerá byť, že všetko beží. Máme troch pozerajúcich za, up, za chvíľku live streamovania. Takže to je super. A ja idem teda sa venovať čachu, takže potiahneme. Potiahneme väžou. Tak. Tuto sme vlastne tieto hry, môžete vidieť, ako sme hrali. Tieto dve, samozrejme, obi dve vyhral Radko, ako vidíte. Ale už to nejdem obkecávať, poďme hrať. Takže my zoberieme pešiaka a poďme teda na to. Takže, Potiahnem pešiaka, aby nám dal preč strelca napríklad na H, H4, teda H5, alebo aby sme zobrali jazca. Ja si zoberiem jazca, samozrejme on to zoberie strelcom. Takže ja potiahnem... Mm, čo by sme potiahli? Potiahneme strelca na H4. Uvidíme, ako sa nám to vydarí. takže... Um, Radko nám teda dal tempo 8 minút plus 0 sekúnd, increment. Uh, kto neviete, oh, to môžem zobrať. Kto neviete, čo je increment, tak je to čas, ktorý dostanete, keď potiahnete nejaký ťah. Dobre, um, ja teraz asi potiahnem dámov, ustúpim, pretože ma Radko napadol pešiakom. Give 15 seconds, to netreba, máme času dosť. Zatiaľ, um, dobre, čo teraz potiahneme? Ja by som potiahol vežou na D8. On za, Radko nám zobral dámu. My ju zobereme tiež, dáme sem pešiaka a uvidíme, ako sa nám bude dariť. Táto prvá hra bola taká rozhrivacia, lomeno vysvetľovacia, to tak môžem nazvať, ale ďalšie hry už sa na to budem viacej sústrediť. Dobre, takže um, vy, ľudia na YouTube, môžete, píš, môžete písať uh, veci do chatu, môžete um, napríklad zdieľať alebo ako som už hovoril, môžete mi poslať uh, výzvu, ja si s vami veľmi rád zahrám. Dobre. Takže dáme si vežu na d2. On potiahol strelca. Hm, mm, toto bude docela riskantné. Tak dáme takto vežu. Dáme si vežu na e7. Dobre. Um, on nám zobral. Teraz neviem čo tu presne bolo, pešiak. Áno, pešiak. Um, tak, čo teraz potiahneme? Ja by som zobral pešiaka, napadneme pešiaka, zároveň strelca. Strelec už asi pôjde som 100% preč. A jasne, tak, zoberieme si pešiaka. Ups. Ja, ja už sa na to musím začať sústrediť, no dobre. Um, čo teraz potiahneme? Napadneme vežu. Sme vo veľkej nevýhode, pretože Radko má na viac väžu a aj strelca. Takže sme vo, ve, nevý, vo veľkej nevýhode. Mm, ale ešte to skúsime nejak uhrať. Dobre, ja, ja dám pešiaka dopredu. Pošlem ho a mm, asi dám teraz väžu na C7. Teraz, a napadol nám pešiaka, čož moc nevadí. My s ním pohneme ďalej. OK, dobre. Takže potiahneme, zobral nám pešiaka. Tak my ideme ďalej. Asi nedáme dámu, ale uvidíme. Nikdy sa nevzdávajte. Tak. Ale ja aj teraz to zabere. Aj, škoda, škoda. Škoda, ale aspoň sme zobrali uh, strelca Radkouho. Ale stále je, stále je vo výhode. Dobre, ja by som asi dal šach teraz. Uvidíme. Tak, Radko pôjde preč uh, kráľom. Tak, dáme si pešiaka, potiahneme na H5 stále kontrolujem live stream, pretože mi stále niečo nesedí, ale všetko funguje, tak uh, snad to tak bude aj naďalej. Dobre, tá ja mám už len 4 minúty 10 sekúnd, Radko má 5 minút a 30 sekúnd a teda asi túto hru, sa, to, asi túto hru vyhrá Radko, ale ešte sa nevzdáme. Ešte máme 4 minúty, tak si môžeme zahrať. Um, Radko tu asi na mňa chystá nejaký mat dvoma vežami, skôr 100%, ne, pretože už si na to pripravuje zostavu, uh, ale... Ale budíš. Mm, zoberieme pešiaka a čas... Joj. Teda zoberie vežu, Radko, samozrejme. No, toto už teda nedáme. Mm. Viete čo, tak ja sa si vzdávam. Dobre, to už sa s tým nedá nič spraviť. Alebo nie, nie, škoda, že som sa vzdal, pretože ja som ešte chcel, skús, ja som chcel ešte, aby ste videli, že ako, ako dá Radko mat. No dobre, túto hru, keď už budem prehrávať, tak ju ne, ne, tak sa nevzdám, ale uvidíme, ako, na, ako nás Radko zmatuje. Alebo v prípade, že nás remízuje, ale to si nemyslím, keď by bol v nejakej prevahe. A teda my poďme na ďalšiu hru. Ako vidíte, ja mám stále, ja mám elo 1012, ale s otáznikom. Úplne presne neviem, čo to znamená, ale neviem. Ale viem, že Radko to má bez otázniku a toto elo, a samozrejme má ho o dosť vyššie. Mmm, čo si potiahneme teraz? Asi dáme, vylákame predstrelca toho. Keď nám zobere jazca, ja ho zoberem dámou. Dobre, tak. Presne sa aj stalo, takže zobereme ho dámou. Ehm, um, keby ste chceli vedieť, alebo teda zatiaľ ešte nič. Uh, tak. Dobre. To. Uh, Ináč, uh, keby si niekto nevedel, ako mi poslať výzvu, tak uh, ani ja to presne neviem, ale kliknete na túto ikonku a tu si napíšete moje meno, Tadea a Žla, uh, ako sa volá môj YouTube kanál, lenže bez medzery a takto a vlastne to asi potvrdíte a potom mi vlastne dáte hru, asi to tam nejaké, neviem, skúsime to aj my, Ouch, oh, Vidlička, tak ideme preč s Králom. Samozrejme, celý čas nebudem hrať len s Radkom, ale budeme aj buď uh, s niektorými inými, ktorí ste napríklad na live streame, ale, alebo budeme hrať aj onlineovky nejaké, skúsime proti online hráčom. Takže tak, dobre. Uh, vy, čo ste na live streame, môžete písať do chatu, môžete um, napríklad zdieľať, môžete robiť všetko. Môžete mi poslať výzvu tiež. A ja idem teda tejto hre sa venovať. Dobre, um, teraz ja by som potiahol... Počkaj, aha, ja mám šach, dobre. Tak, uh, projdeme preč kráľom. Uh, kráľom. Teraz, uh, znova nám dal šach, Radko, Tak, potiahneme si takto. Dáme mu preč strelca. On ho zobral. Fúha. S týmto som nepočítal. Teda, nevšimol som si to. OK. No, tak, teraz je jasné, že nám zoberie dámu. My mu to zobereme. Tak, Radko nám dal šach dámov na... Uh, G5. My ideme preč. Oj, oj, oj. Sme v zlej situácii, no. Čo vám poviem? Čo vám, čo vám poviem? Ešte skúsime nejaké takéto ťahy, ale to neviem. A, ah, ešte, ešte sa dá. Ešte sa dá, ale asi nám to vôbec nepomôže. Skôr vôbec. Oh, nie, Oj, keby som išiel sem, tak to není mat. Aj, aj, aj. No, zase ideme ďalšiu hru. Ja by som ešte... Viete čo? Ja by som skúsil niečo ešte iné. No, dobre. Viete čo? Ale ja som ešte chcel skúsiť uh, tú, túto. Uh, toto ako môžem uh, niekomu dať uh, tú párty. Tak, toto klikneme. Tak nie je toto. Alebo Áno, toto. Kliknete, dobre. Kliknete túto ikonku, tu si ma vyhľadáte. Uh, tadea Žla. T, uh, všetko. všetko je ako na mojom YouTube kanáli, ako sa volá, lenže bez medzery. To tam napíšete, potom vás to vyhodí na môj profil. Tuto zakliknete, potom túto ikonku. Ja vám to ešte ukážem znova. Tu si napíšete a Žla. Ja to teraz použijem na Radkovi. Takže tu si dá, napíšete tá dažla. Tak, teraz na mňa kliknete, dáte si túto ikonku. Tu si dáte štandard, alebo keď si môžeme aj 6960. To sa môžete vyho rozhodnúť. Môžete dať hoci čo. Čas môžete dať tiež hoci aký. Tuto dajte rated. A tuto si môžete vybrať, čo chcete. Či chcete byť čierny, biely alebo... Nech vám to rozhodne počítač. Dobre, tak snáď vám to pomohlo. A vlastne na líče sa dáte, že napíšete ličes.org. Vlastne ako to ako tu mám ja. Dobre, ja by, ja by som teda išiel na tú hru. O, takže vy mi môžete poslať výzvu. Mm, A ja by som čo spravil. Ja by som asi... Sa pozrieme, čo to tu je lobby, možno by sme, viete čo, mohli by sme sa pozrieť na nejaký turnaj, uh, ktorý sa hrá. Ale tuto sa hral nejaký stream. Tu máme hru. No, čo toto je? Uh, GM, Grandmaster, Konev... Uh, Grandmaster znamená veľký majster. Konevlad vs. Grandmaster za 2003. Ale ja tuším, poznám, ale konec počujem prvýkrát. Dobre, poďme sa pozrieť na partiu. Takže prvý ťah zabiel ho B3, jazdec F6, strelec B2, G6, strelec berie F6, e, e, pešiak na E bere F6, C4, strelec G7, jazdec C3. Alebo no, neviem. Ale tak ešte si to ale. Fú, ja neviem, čo tu mám robiť. Ale, dobre. Dáme si nejakú hru. Vy môžete poslať tú výzvu, ale ja by som si zatiaľ dal nejakú tú hru, teda. Takže, dáme si 3 plus 2 blícky. Tie si dáme. Počkať, nie, Radko, Ups, tak počkať. Nie, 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 nie. Toto mi dajte jedna plus 1. Tak. Minúta 30 sekúnd plus 1 sekúnda zaťah Úha. To bude ale rýchlovka. Um, boom Bum. Fíha. To je tempo na mňa. Neviem. Dobre, skúsime takto. Ups, ja som to zobral, ja tu niečo skúsim. Um, toto nie, radko vyhráva časom, to je škoda, ale keď je tu ten inkrement, tak nie, to, to ani moc nevadí. Um, Počkaj, nie, on zobral pešiaka, yes, dobre, tak ja si takto nejako vstúpim jasom, idem takto. Nevadí, že mi tu zo Ups, nevadí, že mi tu zober figúru, ale dá mi dámu. Ďalšia dáma, pešiaka dávam, wow. Veľmi rýchla a dobrá hra. Um, keď mi už teda asi budete posielať tú výzvu, tak by ste mi mohli posielať nejakú blicku alebo bullet, ako mi teraz Radko poslal. Takže také niečo mi môžete poslať. Ja by som nedával úplne rapid alebo ten normal čes, ale skôr by som dával len tieto rýchle tempa, aby sme polku streamu nezabrali s jednou hrou. Dobre, Um, takže, dáme si tu takto jazca. Mm. teraz, teraz čo spravíme? Dáme si tu takto pešiaka, on nám ho zobere, jazdec tu prišiel. Spravíme si rošádu. <coughs> OK. Mm. Radko asi ro... Či počkať, Aha, ja som na ťahu. Fú, to som si nevšimol. Mm. Počkať, aha, nie, počkať, počkať, počka počka potiahol Radko, to si musím všímať. Počkať, oh. počkať, počka Radko znova potiahol. Si to začnem všímať, no dobre. Potiahneme takto. Ja si stále myslím, že to je normálna hra, že môžem používať času koľko chcem, ale stále zabudám, že to je vlastne minúta 30 uh, a za ťah dostávam jednu sekundu. Poďme sa tomuto venovať, tejto hre. Dobre, tak, vyhodíme jazdca, um, to už asi s tým nič nerobíme. s touto situáciou. Oj, toto, toto, už nedáme. Tu keď dá dám mu niečo takéto, tak to už nedáme. Ja preto ustúpim s väžou, mohol som aj niekde ďalej. Tak, jasné, i aj, aha, to sa aj tak nedá obrániť. No tak, to už nič teda. Radko, gratulujem ti k výhre. Alebo vlastne ešte nie. OK, OK, OK. OK, prepáčte, ľudia. Som si nevšimol. Tak, zobral to Radko. Mm, 20 sekúnd mám. To není dobré. Oproti Radkovým 1.25. Zoberieme dámu. Mm, budem asi nejak random ťahať pešiakmi. Ups, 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 ups. Um, fú. Tak, uh, sice je to veľmi, veľmi rýchle, ale je to zábava. Takže preto mi môžete posielať aj bulety. Um, tu asi strelcom. V tomto móde, uh, ja to beriem skôr tak, že čím väčší čas, tak tým viac by ste sa samozrejme na tie ťahy mali sústrediť, aké sú dobré. No už si vyhral Radko, takže ra gratulujem. Pretože keď máte napríklad 30 minút a, a nad jedným ťahom uh, rozmýšľate 5 sekúnd a keď prehráte, tak podľa mňa sa ani nemusíte čudovať, lebo keď nad tými ťahmi nerozmýšľate, tak, uh, tak uh, asi nič nehovorte. Ú uh, zatiaľ každá hra a Radko vyhral, ale samozrejme je odosilnejší určite odo mňa. Je to vidieť aj na Elo a OK, takže ja by som, ja by som, ja by som, ja by som, ja by som sa dala si na normálne. A počkaj, nie, ty si, aha, ty si chcel re, uh, ďalšiu hru. Ale neviem, ja už asi, nie že sa mi si tebou nejak zle hrá, ale ja už by som nehral len takto s tebou. Ale buď aj s nejakým iným, alebo nejaké online ovky skúsiť, takže... Skúsime, potom si ešte môžeme niekedy, uh, teda na tomto už li, aj, aj na tomto live streame, ale potom, potom niekedy až potom. Dobre, ale ešte túto hru príjmem. Tak, potiahneme, potiahneme, potiahneme. Prvé pešiaka na E4. Dobre, a teraz už sa to bude diať, tá rýchlosť skúsime nejaké takéto šeliaké veci. Ale nech vyhráme na čas, samozrejme, uh, nad na tými ťahmi, ale musíte aspoň trochu rozmýšľať, lebo samozrejme nie hneď v treťom ťahu dáte superový dámu. Ale nejak tak aspoň tie ťahy, aby aspoň mali hlavu, hlavu petu. Ale zase nemusíte nad nimi rozmýšľať minútu, keď máte čas jedna, i 1 minúta 30 sekúnd, aby, aby, ste na to nedoplatili tým časom. No. Sice ten ťah môže byť výborný, ale aj keby, si v, aj keby ste v tom ťahu zobrali dámu, tak sa vám to podľa mňa nevyplatí. Keď samozrejme tie ostatné ťahy nebudete fakt, že rýchlo hrať. Lebo keď to budete fakt, že rýchlo hrať, budete mať inkrement a potom to budete mať dobre. Ja zoberiem jazdca, um, čas znova vyhrávam na čas, Tr teda prehrávam, čo to, čo to rozprávam. Uh, dobre, takže. Ja tu asi budem takto králom. A ah, už si dal mat. No, škoda, škoda. Dobre, ja by som, ja by som už ale skúsil nejakú online handu. Um, Prepač, ale ja by som už asi nejakú online handu skúsil. A ja by som teda išiel s niekým online asi. Máme je to je niečo iné, takže chápete. Uh, to, čo som hovoril, takže keď máte takto, že minútu napríklad a to tempo máte, že je plus, plus nula inkrement, tak je to fakt zlé, uh, takže v takejto situácii nerozmýšľajte nad tahom. 5 minút, pretože ani na to nemáte samozrejme ten čas, ale keď máte napríklad ako tu 30 minút plus 20 sekúnd inkrement, tak to normálne, to môžete aj na 20 minút rozmýšľať a nemusíte nič robiť. 4 minúty plus 1 sekunda. no... Viete čo, Radko, ja by som už asi išiel tú ovku a to za, až za chvíľku. Uh, si zahral znova s tebou, takže ja by som asi išiel na nejakú... 3 plus 2 blicku. O, oh, oh, oh. Sa to načítalo nejak veľmi, veľmi rýchlo. Dobre, tak, čo potiahneme takto. Hráme proti Adograsovi. Uh, Elo má to isté, teda, to isté. Má ho oveľa väčšie. Ale ja už vlastne, ako pozerám, tak už nemám tuto otáznik. Ale vlastne, nie, aha, nie, počkať. My keď sme s radkom hrali bullet, tak tam... Áno, už som to pochopil. Uh, ono musíte zahrať 10 hier, aby proste ste už tej danej kategórii, aby vás to nebralo, že ste nejaký... Hm, ako to povedať, že to že si zahráte jednu hru za mesiac, alebo no, tak to nepoviem, nepoviem, ale musíte zahrať 10 hier a potom už môžete sa aj do rôznych turnajov prihlasovať a tak ďalej ale musíte si dať 10 hier a potom vám zmizne tento otáznik. A áno, vlastne ono to je preto, lebo napríklad, keď niekto tam prihlási robota, alebo keď, čo viem, nehráte, ale ste len taký akože užívateľ, tak vtedy, tak na toto je asi skôr 100%, takže, ale tuto v Blickách už mám 10 hier dávno zahratých, pretože som sa chcel prihlásiť na turnaj začiatočníkov, ktorý robí Šachová akadémia. Ako som už hovoril na začiatku streamu, live streamoval som s nimi 22.5.2020 a tento turnaj som s nimi live streamoval. A vlastne, aby som ešte, ale ten uh, turnaj som ja nehral, ale hral som ho až na ďalšom live streame uh, turnajov točníkov a to bolo vlastne 29.5. čo som nekomentoval na live streame, ale uh, bol som len, uh, len som ten turnaj samozrejme hral. Poťahol nám teda dámov, škoda je, že keď máte šach, tak nemôžete dať rošadu, ale ja si pôjdem preč kráľom, králom. takže uvidíme, čo potiahne. No, zatiaľ nie, že nepoťahol, tak neviem. Čas mám teda väčší a vyhráva o dvoch pešiakov síce, ale neviem, nejak dlho si troška rozmyslať nezdá sa vám to? Um, tak, potiahol jascom ja mu to zoberiem uh, Vlastne ešte som chcel vlastne spovedať to že ako vidíte, tak tí moji fanúšikovia Uh, nie fanúšikov zo Šachovej akadémie, ako je napríklad Radko, ktorý je vlastne fanúšik Šachovej akadémie a vlastne na tom live streame, kde som bol ja, tak ma uh, Šachová akadémia propagovala, takže niektorí fanušikovia sú vlastne zo Šachovej akadémie, ale tí fanúšikovia, ktorí sú vlastne moji fanúšikovia, tak vedia, že od minulých streamov, Uh, s, je tento vzhľad live streamu taký úplne iný pretože toto je prvý krát, čo s takýmto vzhľadom live streamovem. a dal som si na tom docela záležať a teda dúfam, že sa vám to bude páčiť Čau, konečne hra šach od Grizzlyaka v čete No, už sme sa konečne k tomu dokopali nejakému live streamovaniu a vlastne aj nejakému šachu vôbec takže ja som za to veľmi rád však ma baví ako tak, ako hra a, a baví ma a vlastne som rád že už môžem konečne live streamovať um, teda ono uh, prečo som nemohol live streamovať je to viacero dôvodov ale niektoré sú také že som napríklad uh, neviem ako keby som aj dá sa povedať zabudol na ten youtube že proste ja mám kanál na ktorý mám robiť obsah a nie, že proste a nie, že ten kanál sa bude vyvíjať, keď tam vydám jedno video za mesiac alebo nejaký obsah, nejaký obsah, ktorý, nejaký malý obsah a čo ja viem, taký malý obsah napríklad za mesiac. Ale teraz som sa k tomu už dokopal, ale vlastne mohli ste to aj vidieť, pretože po dlhej dobe som vydal video a to video z map. A je ja to teda Nemecko versus Polsko, takže to si môžete tiež pozrieť. Ale takže toto video som spravil, teraz momentálne pracujem na ďalšom mapovom videu, ale pracujem samozrejme na aj iných videách a live streamoch. Dobre, takže ja sa ešte pozriem do OBS, či v tom všetko ide. Uh, my toto asi vyhráme teda na, čas. A dokrát play to your turn. OK. No, to chápem, ale... No je dobré, veď. Aha, ono si, ano, ono si to teraz myslí, že som v obs a že nie som na, na tej stránke uh, Líčesu. Ale ja pozerám aj obs aj túto Líčes. No ja, čo je obs tak uh, vlastne cez to streamujem. A vlastne aj väčšina youtuberov cez to streamuje, pretože je to najlepší program, tak to poviem. Takže tak. Dobre, ja som ešte tuto sa chcel pozrieť. Toto. Toto, to, to, to. Dobre, toto, OK, to funguje všetko, takže poďme na to. Um, vlastne ešte na konci tohto streamu by sme mohli dať takú malú pokecačku, čo vlastne bude asi na takom každom streame, uh, taká malá pokecačka na konci. Takže Vlastne uvidíte, ako to bude, ale taká malá pokecačka uh, vyvčete a ja vám môžem, nie, niečo sa môžeme rozprávať. Takže takúto malú pokecačku a vlastne máme, mám tam hudbu a je tam vlastne chat. Takže to môžeme spraviť, bude to asi tak nejak na, stream, na väčšine streamov a bude to tak nejak na konci, ale niekedy si to môžeme dať aj behom streamu alebo niečo také. Dobre, vyhráva síce o 9, 9 bodov, ale tomu podľa mňa nepomôže, pretože už má 14, 13, 12, 11 sekúnd, takže už mu to moc nepomôže. 8, 9, ešte 9 a pôl ešte má, ale mám šach, no. Akože nehovorím, že ja najsom v zlej situácii, ale podľa mňa on je v, hoj, v horšej, no. Sice ten inkrement mu ešte stále pomáha, ale... Hm? Už asi to prehrá. A na ten čas, no. 4 sekundy, 5,3 sekundy, no už si to docela docela šímať, ale podľa mňa... Fú, alebo ešte ma zmatuje do tej doby. <laughs> ne, ja tu, ne! To ma fakt zmatuje. Joj, dá. Ja tu asi 5 minút rozprávam, jak on je v zlej situácii a že toto nevyhrá a na posledných 3,8 sekundy, čo on hra, čo vlastne on mal čas, tak mi dal mat. Fúha, tak toto je zlé, toto je zlé. Joj, toto, toto je zlé. No nevadí. Dobre, um, dobre, dobre, dobre. Um, bum, čo by sme spravili? Radko nám dal 4 minúty plus 180 sekúnd, tak to nie. Tak to nie. 4 minúty a zaťah 3 minúty, tak to nie. To 100% nie, nie. To nie. Keď už, tak nejakú blitz alebo bulet, ale to, to, tak, takúto dlhu nie. No dobre, um, ja idem si asi dať, neviem, ja by som si možno dal aj bullet teraz. 1 plus 0, radko, to by sme už mohli zahrať, to by sme mohli zahrať, dobre, to ti príjme. Tak, um, počkať, my by sme vlastne... Počkať, ja. Um, ja tuto, teraz nebudem chvíľku hrať. Čo tu? E, teda, vlastne budem hrať, dobre, čo si potiahol, okej, okay. um, dobre, dobre, tak, toto, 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 dobre, dobre, teraz tu bude trocha nahlas hudba, ale teraz som už tišiel, dobre, takže bola to hudba, Black plus 15 sekúnd, fičo, počkaj, ja ti dám tiež 15 sekúnd. Čože, to takto funguje? To som nevedel. Aha. Som nevedel, že môže, že môžem mu dať nekonečno tých sekúnd. To je zaujímavé, no. Počkať, ja chcem niečo potiahnuť. Ale počkať, tých 180 sekúnd nefunguje, čo? Či kde sme to? Je, aha, my sme teraz 1 plus 0. 1 plus 0 hra, OK. Tak dáme milión sekúnd. Dobre. Tu máš milión sekúnd a môžeme ísť hrať. OK, um, ja si dám jazdca na E7. E, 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 7, tu si otvore, otvorím stream. Lúb 64 píše do, do, streamu zahrajem. 100% môžeme, ja tu ešte s Radkom dohrám túto hru, ale môžeme, Uh, pošli mi výzvu, uh, môžeš mi poslať blitz alebo uh, bullet a pošli mi ju na moje meno Tadea žľa, vlastne ako to je na YouTube, len bez medzery. A môžeme si zahrať. Dobre, ja si tu zoberiem, ja zoberiem túto jazdca. Vlastne teraz hráme tempo 1 minúta plus 0 sekúnd, ale obidva asi dáme 15, 15, 15 sekúnd si pridávame. Dobre, ja idem poťahnuť takto jazdcom. A uvidíme. Vidíme, uvidíme. Dobre, tu by sme ju teda pošli až potom, keď zahrám túto hru. Um, stream dlhý, ako chcem robiť, uh, ja by som povedal nejakých nejakú hodinu, máme ešte 37 minút, takže ešte nejakú hodinu. Teda nie hodinu, ale hodinu, aby ten stream celý trval. Takže ešte budeme streamovať 23 minút. Dobre, ja vám teda, tu ešte rádko vydám sekundy nejaké a ideme ďalej. Ideme hrať. Dobre. Dobre, dobre, dobre. Takže, máme veľa, veľa času. A samozrejme, môžeme si ho ešte aj stále pridať. Tak, pribudáme challenge loops. Dobre, 3 plus 2, zahráme si po tejto hre. Takže ešte chvíľku a... Alebo, no chvíľku, uvidíme. Uvidíme, kedy toto vôbec dohráme. Ale ke, dáme si čas, že keď stream bude mať 42 minút, tak uh, ja sa vzdám. Alebo v prípade, keď nedáme jeden z nás výhru, alebo dáme revízu. Dobre, je vás tu veľa na streame, čiže super. Um, kdo kto chcete si so mnou zahrať, môžete mi poslať výzvu, ale to už som hovoril. Kto chcete, môžete si so mnou zahrať, pošlite mi výzvu na uh, meno meno a Žla. Uh, vlastne ako to je na YouTube, len bez medzery. Ja si s vami rád zahrám, hráme ale hráme len templo, blíc alebo bullet. Dobre. Takže maximálne tých 5 minút. Či áno, 5 minút. Či 5 plus 3, nie? Niečo také, no. V tomto quick pairing je to maximálne 5 plus 3. No dobre, uh, my čo ideme spraviť? Čo ideme, čo ideme spraviť? Ja by som toho už sralca niekam dal. Dáme sekundy. Tak, dobre. Stream má 39 minút, takže ešte 3 minútky. Môžete zatiaľ sa pozerať na túto hru. To čo som spravil. Ups. Nie, aj da. Tak toto už radko teda vyhrá. Toto radko už vyhrá teda. Ajajaj. Aj, aj. Toto už je jasné. Prečo mi zobral jasca? Joj. No jasne. Dobre. Prebač, teda, ďalšiu hru si dáme, teda, nie už s tebou, ale teda s Lupom. Čau, tada až zlá, doču Mimoška. Ahojte. Ahoj. Uh, šach. Dobre, ja idem teda túto hru zapnúť. A ideme si zahrať s Luopzom túto. Naličes, no, môžeš mi dať prvý ťah? Tak, dobre. Máš Elo teda... Pozrám, že uh, v týchto blíd máš teda uh, asi ešte 0 hier dohratých, pretože 1500 je základné Elo. Ale nevadí, uvidíme ako budeš hrať. Ja ti vypoviem, poviem, že vyhráš nado mnou, ale uvidíme. A snáď aj ja niečo vymyslím. Dobre, dobre, dobre. A počkať, aha, ty si potiahol teraz strelcom. Tak, ja ti tu mám pešiaka na A3. A uvidíme. Ty si nám zobral jazdca, ja to zoberem pešiakom. Potiahol si pešiakom. Zobereme ti pešiaka, zoberieš to jazcom. Vylakáme ti jazdca. Vidíme uvidíme. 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 Dobre, tak vrátil si sa naspäť. Ja by som asi potiahol teraz takto pešiako. Máme to... Nemáme to chránené. Ups. Aj škoda. Nemáme to chránené, ale nevadí. Dobre. Um, čo by sme teraz potiahli? Ja by som asi takto strelcom a dobre, OK. Tak, teda môžeš potiahnuť. Vyhrávaš teda o pešiaka, čož asi nevadí moc, ale taktiež vyhrá, ale vyhrávaš, takže to sa počíta. Dobre, ja ti tu vylákam strelca, na tu zoberiem dámu a ty to zoberieš, ja to zoberiem. A ty mi dáš šach. Dobre, mal som spraviť už dávno rošádu, ale čo už, čo už, no. Hm. No je problém, že ja nemôžem hovoriť na streame, že čo by mohol lob zahrať, pretože ono, keď to bude pozerať na live streame, tak samozrejme, že to poťahne. Ale, ale keď niečo poradím zle, tak to bude pre mňa z lepšie. <súdňujem> A samozrejme to nebudem robiť. OK, tak uh, dal si dej mi teraz šach. Zablokujem pešiaka a uvidíme. Uh, vlastne tu pokecačku spravíme asi niekedy, keď bude 55 minút alebo také niečo. Nie, ja som mal potiahnuť sem. Škoda. Škoda, škoda, škoda. Tak, dobre, znova si mi dal šach, ja by som už s tými väžami chcel konečne niekde ísť, pretože od, od začiatku hry sa nikde nedostali. Nikde sa nepohli. Tak, ja to potiahnem. Označíme si tu figurky. Len tak, samozrejme. Dobre, dobre, dobre. Tak, Dal si mi znova šach s tým jazdcom. Tak, ideš pešiakom dopredu, ja ti to tu... Uh, zo, ja ti to tu ataknem mm, a si potiahnem takto. Ty mi to zoberieš, ja ti to zoberiem. Vyhrávaš o 4 o body. Čože je veľa, no. Keď, vy... no, keby to boli pešiaci, tak... No, je to koncovka, takže by to vadilo asi viacej. Ale keby to boli pešiaci, tak mi to asi vadí menej ako, T ako v aktuálnej situácii, čo mi chýba jeden pešiak a vlastne ja strelec alebo jazdec. Dobre, ja potiahnem kráľom u zlá situácia, tak ja radšej potiahnem, aby som zabránil tej dáme, tak ja to radšej potiahnem takto. Vidíme, ako to pôjde ďalej. Hm. Vieš, ti asi, alebo nie. A ja som to už hovoril pri Radkovi, že ja sa nemám vzdávať, aby som na live streamu ukázal, ako zmatujete. Ale s týmto sa už asi, týmto sa fakt nič nedá robiť. Takže už to spravíme len na to, aby si uh, ukázal teda tvoj výborný mat. Ja ešte skúsim na, napadnúť väžu a s, nič sa s tým asi nevyrieši, ale ale okej. Okay. Fú, keby si napríklad išiel týmto pešiakom alebo týmto, keby to nezavadal môj pešiak, tak uh, fú, mat hrozí, hrozí. Lebo ja sa vlastne už nemôžem dostať na tento rad, pretože všade má krietová väža, čo je zlé. Je to zlé. Je to, je to zlé. Si to tu označíme. Tak, neviem, tento útvar z týchto šipiek sa mi strašne báči. Ale to samozrejme je totálna blbosť. Hm, dám ti 15 sekúnd aby si mal nejaký čas na to zmatovanie. Tak, mat, parádička. Keby som išiel vlastne na toto miesto, tak nedostane mat. Dobre, toto bol super mat. Uh, ďakujem teda za hru. A my poďme teda... Um, Kto chce uh, so mnou hrať, tak môžete. Pripomínam, že môžete, že dávajte len blicky alebo bulety, aby sme neboli tu moc dlho. A teda, kto si chce zahrať, môžete mi dať výzvu. Rád si s vami zahrám. Radko 2006. Tak, dobre, zahráme si teda. Zahráme si. Takže, dobre. OK, takže poďme na to. Skúsim takú, ne takú zaujímavú rozhádzanosť, to tak nazvem. Ale predsa len sme v minutovom tempe, takže toto je tak nejak jedno, čo potiahne každý. Ale, ale ako som už hovoril, snažte sa, aby aspoň tá hra uh, mala nejakú hlavu petu čo to tu píšeme? Lob 64 do četu, hneď to prečítam. Dobrá hra, jen som ti tam, tam mohol jednou zít střelce zdarma. Nevím uh, neviem kde, možno keby som sa tam vedel prepnúť na nejaký, ne nejakú analýzu, ale o to sa už asi neprepnem. Ale každopádne verím ti. To ti verím. 18 sekúnd, fúha, tak dám ti nejaký čas. Dve minútky. Um, tak aj ty nedáš. Chu, ďakujem. Ďakujem, ďakujem. Dobre, ale teraz už v posledný krát dávame si čas. V tejto hre samozrejme. Dobre, ja to potiahnem takto. Mm -hmm. Teraz už musím aj trocha rozmýšľať nad tými ťahmi. Už nie len, aby mali len hlavu a petu, ale aby aj nejak nejakým spôsobom volieť strategicky, keď to tak poviem, pretože už máme dve minúty. One Spectator z Loops, takže naspektatuješ, takže... Takže môžeš sa, po, môžeš sa pozrieť na hru. Dobre, na live streame všetko beží, v, v čete ste aktívni a teda... Kto chce, ešte raz pripomínam, ja to budem stále pripomínať cez celý tento live stream. Kto chce, môžete mi poslať výzvu, rád si s vami zahrám. Hráme len Bullet a Blitz v tej výzve, takže kto chce, tak môžete. Tak, kdež mi dať jazdca, ja sa budem brániť zlou cestou, ktorá mi nevyšla. Škoda, škoda. Škoda, škoda. Um, viete čo, mohli by sme si dať hlasovanie, ja som nad tým rozmýšľal, že by sme si mohli dať hlasovanie, čo by sme robili na ďalšom livestreame, takže do tu píšte jednotku, keď chcete šach, takýto, dvojku, keď chcete um, Fortnite, napríklad dajme si, uh, trojku, keď chcete napríklad Minecraft, um, Štvorku... Čo by sme dali štvorku? Štvorka bude niečo iné to, a to mi môžete napísať do chatu, čo by sme robili. Takže štvorku ani netreba písať. Dobre. Um, Spravíme... Nemôžem už ro spraviť rozšádu, takže ja si potiahnem dámu... Ne. Oj. Jedna šach, dobre. Takže máme šach. Ja by som asi tiež povedal šach, takže dáme dosť všetku jednotku. Ale samozrejme, to neznamená, že keď by ja by som chcel šach, tak, tak uh, bude len šach. Dobre, takže ja by som ešte... Oj, zobral mi to, tak počkať, počkať. Ja idem takto preč kráľom. Ja idem preč kráľom. Um, čo spravíme? Dobre, dobre, dobre... Uh, tak toto už, toto už nedám, toto už nedám. Stačí neby, si nejak uhol strelcom dal mi tam vežu a hotovo. Takže nič no. Nič, nič, nič. Ehm, um, dobre. Livestream máme 50 minút, tak asi ešte nejakú jednu hru. A pôjdeme na tú pokecačku teda a potom ukončíme livestream. OK, dobre. Takže. Uh, môžete znova, a ešte stále pokračuje hlasovanie. A ja idem teda sa venovať hre, ktorú už asi prehráme. Ale čo? Dobre, tak možno, mohli by sme si dať ešte túto hru a pôjdeme na pokecačku. Uh, s Lopsom. Dobre, to už no, to už nedáme. To už nedáme. To už, to už nedáme. To 100%, 100 mi zoberieš, ja už nemám šancu. Mm, to už len zoberiem jazdca. Jo, to už tam dáš dámu a hotovo. To už sa nedá dať. Takže, OK. Pa, prečo? Ne, veď si mohol dať dámu. Aj. No nevadí, nevadí. Tak, asi chceš skúsiť nejaký mat strelcami. Máš teda troch strelcov, takže do toho. A ja asi... Uh, neviem. Ja asi idem nejak preč, pretože keď si ma teda nechcel zmatovať, tak ja pôjdem nejak preč. A znova idem, tak ja už môžem len sem ísť, ja už vlastne pôjdem len po týchto, takto, po týchto poličkách. Ale vlastne ešte tuto by som sa mohol nejak pohybovať. Mej, nee, 15 sekúnd, a ah, to mi je zbytočné. Prečo ma nezmatuješ? Prečo ma nezmatuješ? Ja sa vzdám, keď ma nebudeš matovať. Máš ma 4 strelcov, tak to využij. Poď a daj to na mat. Daj to na mat strelcami. Tak, parádny mat. Parádny mat. Um, ja ešte teda potrebujem jednu vec nastaviť, takže hneď som späť. Ešte potrebujem jednu vec nastaviť a teda hneď sa vrátim. Takže zatiaľ, čaute! Takže, uh, vraciam sa späť, dúfam, že ma je počuť, ale malo by ísť, malo by ma počuť, takže um, poďme ešte teraz s Luopom si zahrať, teda Luopson, si poďme ešte zahrať, uh, si ešte poďme zahrať, uh, um, si ešte poďme zahrať toto. Joj, čo som to chcel? Ah. Um, poďme si ešte s lopom zahrať. Ja to ešte počkajte, toto to potrebujem takto. Uh, ešte si teda poďme zahrať. Čo to na live streame? A ah, počkaj, je to vidno. Dobre, dobre. To no, sa mi zdalo, že to je je vidno. OK, ale počka nie, toto to netrvá, toto netrvá. Toto tam nie, toto nechceme. Chceme toto tam takto. Um, ako to tam je teraz? Ako to tam je teraz? Neviem, ja čo to tam je. Počkať, počkať, počkať. Skúsime to tuto. Ja... Teraz sa mi to hrúti. Um, počkať, počkať, počkať. Dobre, hneď to bude. Konca. Len mi to tu trocha vypadáva. Dobre, toto to máme. Aha. Uh -huh. Dobre, dobre, dobre. Hneď to bude. Hneď to, hneď to bude. Takže, dobre, môžeme ísť na to. Takže poďme na to. Um, zahrám si teda ešte s lobsom a potom pôjdeme na tú pokecačku, takže... Um, buďte ešte stále aktívne na, na live streame, dáme si pokecačku s chatom a potom sa už rozlúčime takže vyskúšame hru s lopom. lopzom. vidíme ako sa nám bude dariť dobre ok tak potiahneme si teda strelcom na C5 teraz... Uh, by rozmýšľa, tak my si potiahneme, dáme lôzový preč strelca. Predpokladám, že nám zoberá jazca jasné. Zobral nám aj jazdca, to sa aj stalo. Dobre. OK, OK, OK. Um, ja spravím to, že tu si potiahneme takto pešiaka a mm. Dobre. OK. Um, zobral si mi jazdca. Fú, ale veď počkať. No dobre. Vidíme. Tak, zobral si mi síce dámu, ale fú. No neviem. No neviem, neviem, neviem. M. Mm. Asi. Joj, ne, ja som ostalca prišiel. Škoda. Mm, tak asi ti to pešiaka zobereme. A... Ja ti takto potiahnem pešiaka. A... Uvidíme. Tak, zobral si mi jasca. A... Takto potiahneme napríklad tak s pešiakom si potiahol, ja ti ho zoberiem, ty mi dáš šach určite. Mm, teraz potiahneme znova kráľom. A... Vidíme. Wow, dal si mi mat, ale... Chcel som spraviť taký tajný plán, pretože sa mi zdalo, že moc nehráš na ten čas úplne, ale... Tak som mal taký tajný plán, že prehráš na čas, ale nevyšlo mi to. Ja, aj tak toto dopadá. A nevadí, nevadí. Dobre, poďme teraz na ďalšiu hru. Ešte teraz radkom si dáme poslednú a potom na to pôjdeme už. Dobre, keď je to teda minútové, tak uvidíme. Teda minútové tempo, tak uh, uvidíme, ako to bude teraz teraz už sa teda budem, teraz už nemám teda žiadne plány a ideme si túto hru zahrať tým spôsobom minútovým. Na čas prohrávam každou druhou party. Tak asi teda. Tak mal som teda plán, ale teraz mi to nevyšlo. Takže môžeš byť rád. Alebo ako to mám povedať. Dobre. Tak, pôjdeme preč strelcom počkať. Ja nemám čas, tak to je zlé. Uh, keďže v tejto hre už není increment, tak uh, to už je čisto len o tom čase. Pretože keby, ste nemali, pretože keby ste mali increment, tak to môžete tie ťahy robiť rýchlo, rýchlo, rýchlo ale, a budete mať vlastne aj čas. A takže to vlastne tie ťahy tým pádom môžete robiť aj pomaly ale... alebo teda pomalšie, ale do, vždy aj tak dostanete za ten ťah sekundu. No, prehrávam na čas, takže ja už sa budem snažiť robiť takéto predčasné tieto ťahy, ale to už... to už nevyhrám. To už to už nevíram. No, ešte niečo skúsime. Ops. Uh... Tak ešte skúsime, tak to by s strelcom. Tak, prehlás som na čas. No, tak nič teda, škoda. No nevadí. Um, poďme teda asi už na tú pokecačku. Takže už asi, teda, poďme na to. Takže, prepínam, prepínam, prepínam. Uvidíme. Je tu, dobre, mikrofón tu máme. Dobre, mikrofón tu funguje. Ešte treba zapnúť hudbu a môžeme ísť na to. Dobre, takže... Um, ja už asi teda líčes môžem zavareť, pretože už asi potreba nebude. A teda my poďme... My poďme Na... Tomu pokecačku. Takže, um, takže... Takže, takže, takže... Môžete mi posielať veci do chatu a pokresávame si takto čes, ce, cez chat, takže môžete mi tu písať nejaké veci a môžete mi písať otázky ohľadom šachu, ohľadom všetkého, taktiež aj nejaké dotazy a hoci čo môžete písať, trocha si nejak môžeme ešte pokecať. Dobre, poďme na to. Takže, ja si ja sa tu prepnem takto. A tu si dáme takto obrazovku. Tak môžeme si ísť pokecať. Ja ešte môžem preč, prečítať tuto nejaké posledné veci, ktoré tu boli. Takže, moje meno na som vlastne písal. Ups, ups, ups. ups nie, nie, počkať. Ne ne, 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 To nevychádza. Warning this... <coughs> um, dobre. Uh, teraz som to snad nepokašľal. Nie, nie, dobre. To. Takže, môžete mi písať veci. Uh, ja vám zatiaľ teda odpoviem, alebo teda neodpoviem, ale zatiaľ môžem prečítať tieto, čo tu už boli. Takže, prvú vec, čo som ja prosím napísal, aby... Ke... <coughs> uh, no, prvú vec, ktorú som vlastne ne napísal, to bolo vlastne ešte pred začatím live streamu, tak bolo, že aby ste Uh, keď ste chceli so mnou hrať nejakú partiu, tak uh, som vám napísal, aké je moje meno a to aj to nesprávne, pretože som to tam nedal bez medzere, Teraz medzerou, teda bez, áno, bez medzere. A, ale tie ostatné dosahy boli. Uh, ďalší dotaz bol od Grizzliaka. Čau, konečne hráš šach. Áno, áno, uh, konečne, konečne som sa dokopal k live streamingu a teda ja som za to rád, takže dobre, neviem prečo, ale tuto, v tejto, tuto, ako to, uh, ako ten stream mám, tak mi to ukazuje, že 0 lajkov, 0 pozerajú, pozeračov, ale keď sa pozerám na normálny stream, tak tam máme 7 pozeračov, 6 lajkov, takže neviem, čo to je, ale pribola tu teda otázka od Luopa, ktorú hneď asi prečítam nebudem čítať tie predtým. Jaká je tvá hranica odbierateľov, ktorú by si chcel dosáhnout? No, um, nemám takú nejakú hranicu alebo nejaký taký cieľ, koľko by som chcel mať odberateľov, ale ja, ja na túto otázku uh, dostávam ju malokrát, ale ja na túto otázku odpovedám, že môže, že čo asi najviac. Čím viac, tak by to bolo vlastne aj lepšie. A pretože... Mm, neviem napríklad... Lebo viem, že tí ľudia, šavie mi budú písať komentáre, ktoré si môžem čítať. A vlastne... Uh, bolo by ešte vlastne super, tak, ale najradšej mám takých odberateľov, ktorí reálne napríklad mňa sledujú. Uh, alebo takých, ktorí proste sledujú daného youtubera komentujú, um, majú radi, majú to, teda komentujú, majú tie videá radi, písu, píšu na komentáre, že to video bolo super, uh, takže výborne, a napríklad, čo ja viem, lajkujú tie videá, ale takí odberateľia, ktorí, čo ja viem, na to video sa ani nepozrú, alebo sa za to pozrú napríklad za týždeň, tak tí sú takí, tí sú takí, no, uh, takí, sú to odberateľia stále, ale nie sú to takí odberateľa, ako podľa mňa, že majú byť takí, že, že sa na to pozrú, čo viem, po týždne, alebo no, ešte to úplne nevadí, ale čo viem, po mesiaci, keď sa na to video pozrú, a čo ja viem, nedajú tomu nejaké ohodnotenie alebo tak, akože uh, môžu to byť pozerajú pozerajú pozeračovia, uh, ktorí čo ja viem nemajú účet, ale proste len pozerajú, tak u týchto nevadí, ale taký čo, taký normálny čo majú účet na niečo, ja viem neodhodnotiať to, alebo... Uh, alebo proste len tak, len tak dajú ten dislike, lebo mo keď sa to im to video nepáči, tak mne to nevadí, že mi, mi, že mi dajú dislike, ale keď proste len tak dajú dislike, tak je to také divné. No, no dobre, uh, teraz som dlho rozprával, ale lob to lob napísal ďalšie dva dotazy, v tom prípade to musím rýchle nastrílet. A opravil sa, ale to podľa mňa nie že opravil sa takým zmyslom, ale um, to sa vlastne tak aj hovorí. Na stříle, na sdílet, vlastne za ob, ab, ob, akože opravil, na sdílet. Takže takže ďakujem za podporu. A ďakujem za tu za podporu. A teda ďakujem. No dobre. Takže, um, neviem, ja, uh, teda, keď ešte teda chcete skecať, alebo neviem, no lebo zatiaľ sme tu na uh, pár dotazov odpovedali, čo samozrejme nevadí, ale um, keď teda ešte chcete niečo povedať, uh, sa opýtať, tak môžete napísať. Mne to také príde, že už to možno naťahujeme, tak by som to povedal. Ale no, keď ešte teda chcete sa na niečo opýtať, môžete to teraz napič, napísať do četu, ale... Um, ale... Ale keď už to teda... Mne to príde, že to naťahujem, takže keď už... Ale keď chcete sa niečo opýtať, tak to napíšte a ešte za že čo ja viem 5 minút, prečo? Už hodinu a 8 minút streamujeme, tak to, no, tak to už tak to už je teda uh, to, uh, to už je teda uh, trocha naďa naťahovanie, takže kdo sa chcete ešte opýtať otázku, nasypte, uh, napíšte to sem a keď takže keď niekto ešte chcete sa opýtať na otázku, na, uh, napíšte to a ukončíme si stream, pretože už podľa mňa to dlho Docela streamujeme. Čože? Ľudia, ja som sa teraz pozeral na kanál. Refreshol som si ho a zrazu zo 118 odberateľov mám 120. Lôb, tak to ti... Kámo, to, to, si robíš srandu, nie? Behom pár sekúnd... Niečo mám v ústach, prepáčte. Ale be, čože? Behom pár sekúnd dvaja odberatelia, tak to, kámo, to díky. Ja už som vlastne na milom streame hovoril, že máme cestu ku, sto, ku 120 odberateľom. Takže, môžeť, takže ma ľudia môžu podporiť. Ale kámo, to si robíš srandu, nie? Uh, tieto dny sa by to začalo tak nejak rozbiehať, pretože pred... Mám tri účty. Joj, tak to teda ďakujem. A... Dobre, to ďakujem. Ale keď vlastne si ešte teda zdielal, ako si hovoril, tak kámo, tak to možno bude aj viacej odberateľov. Ja ti venka, za toto ďakujem, ale viete čo, ja by som už to asi teda ukončil a um, dúfam, že som vám tento livestream páčil a my teda my asi... Ja som ešte chcel dopovedať to, že tieto dny sa mi to začalo výborne rozbiehať, pretože predtým to bolo také, že no za také dva dní jeden odber, za tri dní, ale predšerom som dostal jeden odber. A tou to, uh, cestou predtým bolo tak fakt, že som sa z toho docela potešil. Potom včera mi pribudol ďalší odber, teda k tým 118, čož som, ka, čož som bol z toho úplne že super, že dva odbery na, za dva dní a teraz no, normálne minimálne, minimálne dva odbery tak to, ti ďa tak to ďakujem teda, Luop, ale nielen tebe, ale samozrejme všetkým. No dobre, ja by som to už teda asi ukončil, no. Uh, ďakujem vám všetkým, ktorí ste sa pozerali na live stream. Ďakujem vám. Uh, keď ma chcete teda podporiť, tak môžete ma nazdieľať. A taktiež ešte môžete dať tomuto streamu like. Taktiež mňa odber za zvončekom. A my sa asi vidíme pri nejakom ďalšom videu. Alebo live streame. Čaute. Počkaj, aha, počkaj. Ešte nie, ešte nevypínajme, pretože Lúb sa ešte pýta. Bude nejaký, bude nejaký speciál za 120? Vieš čo? Mohli, mohli by sme spraviť niečo. Uh, Sice úplne neviem čo. To mi taktiež môžete niekde napísať. No, na keď, keď už teda rýchlo nejak by sa niečo napadlo, tak môžeš aj sem. Ale... Keď tak pod nejaké video. A mohlo by to ísť uh, tak pod nejaké video. Alebo niečo také. A to mi môžeš teda okomentovať. Dobre, ja už to teda ale vypnem. Dúfam, že sa vám live stream páčil. Všetko som vám už povedal. Takže dúfam, že sa vám páčil. A my sa vidíme teda na nejakom ďalšom live streame. Alebo videu. Čaute. Šachový turnaj. No. To je dobrý nápad, kámo. To by sme mohli inač, akože. Neviem, to by sme podľa mňa... Je to dobrý nápad, ale ja by som asi na to potreboval čo viem. No, že ďaký, že možno viacej ľudí, alebo neviem. No, úplne neviem. Keby sa tam prihlasilo napríklad, že 8 ľudí, alebo 10, tak to by bolo, to by bolo super. Pretože, samozrejme, samozrejme že sa tam podľa mňa napríklad 50 ľudí ako sa šachovej akadémii. Ale tak zase na druhú stranu oni majú na kanáli skoro 960 odberateľov. Ja mám 118, teda 120, čo to ja melem. V vďaka Luopovi 100, 120 a teda no neviem. Neviem, neviem. Ale OK. No teda, ale už to asi teda poďme ukončiť. Teda... Čaute. Čože? 121 odberateľov? To si robíš lúb srandu, nie? Kámo, ďakujem ti pekne. Samozrejme aj všetkým a už to fakt poďme ukončiť. Čaute.